Počuli ste už niekedy o lakrose? Fanúšikovia športu by mohli aspoň tušiť, že je to kolektívna loptová hra a hrá sa s palicami, na ktorých konci je sieťka. Vymysleli to severoamerickí indiáni, no dnes sa hrá lakros po celom svete a dokonca aj u nás na Slovensku. Dôkazom sú naši ďalší dnešní hostia, ktorých vyspovedá Jano Mečiar. Postreh? Radšej to nehač, Danka, tá loptička je veľmi tvrdá, ale to je jedna zo súčastí lakrosu. Tu v štúdiu máme Tomáša Jeka a Viliama Čulmana z lakrosového tímu Bec Bratislava. Tak sa Bratislava Bec. No, vy ste priniesli so sebou výstroj lakrosovú, trofeje lakrosové, všetko možné i nemožné. Skúsme si najprv na začiatku vysvetliť, ako sa ten lakros hrá. My viem, že s týmito sieťkami. Tak ja by som si začal, tak hrá sa to najmä s lakroskami a v podstate hráč je celý ochraničovaný. Je to z toho dôvodu, že hráme formu box lacrosse. Ja som sa inak s Dankou bavil, box lacrosse, to znamená, že akože si dávate s prepáčením do držky, alebo ako to je? Je to vlastne forma lacrossu, ktorá sa hrá na hokejovom ihrisku a hrá sa do tela. To box vlastne vzniklo najmä kvôli tomu, že sa to hrá v uzavretom priestore. Je tak. Kanaďania to preferujú, skôr nazývajú to ako indoor lacrosse. No a hrá sa to v podstate s lakroskami, čo vyzerá nejak takto. Skladá sa to zo samostatnej hlavy lakrosovej a styčky. A účel je taký, že v podstate hráči si to hádžu medzi sebou, vytvárajú sa rôzne kombinácie, podobne ako v basketbale robia sa clony. A v podstate účelom hry teda je samozrejme skórovať. Dopraviť loptičku do superovej bránky. Áno. Hej, box lacrosse sa hrá vlastne 5+1, takisto jak hokej. No a vlastne je to obmedzené časovo, čo sa týka útočenia ako basketbal. Cez polku musíte prejsť za 10 sekúnd a vlastne máte ďalších 20 sekúnd na to, aby ste dosiahli gól. Pokiaľ nie, tak strácate loptu a loptu dostáva druhý tým. Ale predpokladám, že to nefunguje tak, že chytím pri svojej bránke do lakrosky loptičkou, utekám teraz superovej. Teoreticky by sa to dalo, ale keďže box lacrosse je tvrdá hra, tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že niekto vás sám sekne, alebo dá vám kroštek proste dovolený a padnete na zem, takže dá vás dole, ako sa hovorí. V podstate vy máte 30 sekúnd na to útočenie, respektíve na obranu. A vlastne musíte šetriť aj vlastne síly ostatných spoluhráčov, čiže nemôžete riskovať. Jasné, je to tímová hra. Danka, naozaj pozerám sa na tie obrázky a to oberanie vyzerá veľmi tak trošku agresívne. To normálne môže ten protihráč vás zbiť, aby ste mu uvoľnili tú loptičku. Áno, to je fair? To je fair tam play. dovolené to sekanie a samozrejme v istých medziach, pokiaľ je to treba zlodzadu, alebo je to nejaké na krk, alebo na nejaké teda tie citlivejšie miestá, ktoré nie sú ochraničované, tak samozrejme je tam trest v podobe 2 minút alebo 5 minút, pokiaľ je to ako trošku tvrdšie už. Čiže tak ako v hokeji na 2 minúty alebo na tých 5 minút. Prípadne do konca zápasu. A teraz taká otázočka, venujú sa tomu aj ženy? No, existuje aj ženská forma lacrossu, tá je v podstate bezkontaktná, ale tá sa nehrá na tomto uzavretom ihrisku hokejbalovom, respektíve hokejovom. Tam sa to hrá na veľkom futbalovom ihrisku. Ako som pozeral výstroj, máte vyloženie hokejovú, tu máme, neviem ako sa to nazýva, ale je to na hornú časť tela. Áno, toto je takzvaná vesta. V podstate je podobná ako hokejová, až na to, že nemá ramena, pretože tie by zavadzali pri nahrávkach a strelách. Takisto prilba, tam to je, myslím, na lakeť, rukavice, čiže komplet musíte byť celý ochraničovaný. Komplet ochraničovaný, pretože naozaj tie tyčky sa vyrábajú z titánu, sú v podstate, alebo prípadne z nejakej inej zliatiny sú naozaj tvrdé. Čiže nedá sa to zlomiť na spoluhráčovi? Ono sa dá. Sem tam sa zlomí, ale... Sú aj hliníkové, ale tak toto sú z tých zo všelijakých zliatín. Jasné, ako to je s lacrossom na Slovensku? Hovorili sme, že vy ste Bac Bratislava. My v podstate ako box lacrossový tím existujeme iba my špecializované na box lacrosse. Ostatné týmy to hrajú viac menej pomenej, venujú sa viacej lacrossu a v podstate je 5 tímov, čo sa týka Slovenska. 2 sú v Bratislave, včetne nás, 2 v Prievidzi a 1 v Košiciach. A hrá sa nejaká liga? Hrá sa aj Slovenská liga, ale nehrá sa, čo sa týka box lacrossu. Box lacrosse my sa zúčastňujeme ako jediný slovenský tím Českej ligy a potom sú tu turnaje, ktoré sú vlastne už také trošku vyššie. Na vyššej úrovni. To ste Treba. spomínali, že v zahraničí sa to hrá profesionálne. Predpokladám, ale že vy asi sa nebudete živiť lacrossom. Hlavne je to ako kanadsko-americká NLL. Tá je taká najprestížnejšia box lacrossová liga na svete. Tam je to v podstate profiliga, takisto ako NHL.
Chodí tam veľa ľudí. V podstate v Kanade je to druhý národný šport hneď po hokeji. Aha. Ono v podstate box lacrosse aj vznikol v Kanade. V podstate v Kanade sa hrá lacrosse ako určitá forma tréningu. Keď nie sú zamrznuté plochy, tak vlastne hráči, ktorí hrajú hokej, tak trénujú lacrosse, aby sa vlastne utužili v tej tvrdosti. A no keď si môžeme spomenúť, tak kedy si hrávali aj Wayne Gretzky a Brandon Shanahan, lacrosse, čiže oni sa taktiež tomu venovali. A nie je to nebezpečné, že si človek, zrovna ten hokejista, ktorý je vzácny, drahý, že by si ublížil? Nie, oni udržujú si vlastne tú kondíciu, vlastne tým, že je to na tých 30 sekúnd to útočenie, oni behajú a vlastne to tvrdšie do tela, čiže potom sa neboja tomu kontaktu pri mantineloch a vlastne ostatné tej tvrdšej hry. Je to vhodné pre deti trebárs? Máme tým v spolupráci s jednou vlastne internátnou školou na Vlastenskom námestí. Vlastne hráme inšiu formu lacrossu, volá sa Intercross. Je to bezkontaktná forma lacrossu. Tak trénujeme aj deti, máme tam asi 25 detí, ktoré trénujeme, no a je to dosť zaujímavé pre deti. No. A čo sa týka ešte vo svete, by som dodal, tak tam pravidelne majú žiacké súťaže, čiže začínajú tam naozaj aj v tej Kanade deti od útleho veku, od 4 rokov. Takže. Ak by sme niekoho teraz navnadili, že aký super šport, veď konec koncov za nami to beží, kde, kam sa má obrátiť, že by si chcel zahrať? Náš vlastne domovský štadión je ihrisko na Tematínskej v areáli Paneurópskej. Petržalke, v areáli Paneurópskej vysokej školy, kde máme tréningy 2-krát do týždňa. Máme pondelok o 5:30, stredu o 5:30 a prípadne kontakty sa dajú zohnať aj na našej internetovej stránke www.bec.sk. Čiže ak má niekto záujem, Doma chce sa môže zapojiť, kontaktovať, trošku si zamakať, ale teda hovorím, z toho, čo ste hovorili, vyzerá to dosť drsne. Brutálne. Tak sú ľudia napríklad takí, že mali sme ich, došli na 2 tréningy a potom už sa ani neobjavili. Asi boli v nemocnici, či nie? No, oni zistili, že jak to do tela a mysleli si, že akí sú hrdinovia. Boli to chalanie, ktorí trénovali Thai box a dostal prvý hit. To je takzvaný bodiček hit, jak v onom hokeji a proste skončil. No dobre, ďakujem veľmi pekne. Vyzerá to naozaj veľmi, veľmi zaujímavo. Tak uvidím, možno sa tá slovenská lacrossová liga rozbehne. Danka, my si to potom zahráme niekedy, keď bude čas. Ale ten Však ste vítaní. Dojdete. No, 27. 28. 10. máme ligové kolo na Slovensku. Dojde český majster, tak ste pozvaní. Prídeme pískať na ten štadión možno. Ďakujeme vám veľmi pekne. A teraz túto malú loptičku gumennú ťažkú vymeníme za o čosi väčšiu loptu, pretože zrak futbalových fanúšikov sa bude dnes večer upierať na štadión Svetla v Lisabone, kde Benfica privíta v prestížnej Lige majstrov hviezdnu Barcelonu.